Po otvorení programu FreeCAD sa nám objaví takéto okno. Okno môžeme rozdeliť na 3 časti. Horná časť je panel nástrojov, ktorý sa nám bude meniť podľa toho, v akom režime budeme pracovať. Ľavá časť je panel, kde máme kombinované zobrazenie a tu budeme mať modely a úlohy neskôr, ktoré môžeme vykonávať s konkrétnou časťou modelu. Ak toto nemáme, tak cez zobrazenie, panely, kombinované zobrazenie si vieme túto časť zobraziť a stredná centrálna časť je okno, v ktorom budeme vytvárať a kde sa nám budú zobrazovať časti objektu. Prvé, čo budeme robiť pri spustení programu je, že nastavíme si ovládanie myškou, klikneme na túto spodnú časť a z tých všetkých možných nastavení si vyberáme gesture. Gesture je ovládanie prostredia myškou a to je klikaním, ťahaním, kliknutím, ťahaním alebo rolovaním. Druhou vec, ktorú budeme robiť pri spustení programu je, že nastavíme si našu pracovnú plochu a naša pracovná plocha bude Part Design. Po nastavení sa nám zmenili ikonky a otvoríme si nový alebo vytvoríme si nový dokument, buď kliknutím na toto tlačidielko, alebo na ikonku na paneli nástrojov, alebo súbor a nový. Prvé, čo môžeme s našim novým modelom robiť, je, že vytvoríme mu telo. Každý 3D model musí mať nejaké telo a ak máme vytvorené telo, tak vytvoríme si náčrt. Náčrt vytvárame do jednej z rovín, máme XY, YZ a XZ rovinu. V ľavej časti vyberieme si rovinu a dám OK. Prepne ma do náčrtu. V náčrte si vytváram prvú časť môjho 3D objektu. V náčrte zmenili sa nám ikonky. Tento panel je panel na kreslenie, tento panel je na kótovanie a určovanie vzdialenosti. Každý panel má na začiatku na ľavej strane také bodky, ktoré viem chytiť, viem potiahnuť a ten panel si viem niekde inde premiestniť. Čiže viem si usporiadať tie panely tak, ako potrebujem. Na paneli v pravej časti nájdeme zobrazovanie mriežky. Tí, ktorí potrebujú, alebo lepšie sa nám bude kresliť, tak si viem tú mriežku zobraziť alebo skryť.